Ďalej tu máme čo? Je to lev, písmenko. L. Tak si budeme hovoriť L, lev, dobre? Ktorý? No, A ako auto. no, ale my tam máme aký obrázok? A ako dom. D ako dom. Áno, D ako dom. R ako ryba. Super. Šikulka. H ako had. Wow, ty to vieš. Super. V ako slnko. To je slnko, Tamarka. S ako slnko. Super. To je čiapka. Š ako Č ako čiapka. Výborne. Č ako čiapka. Ty kráľ. K král. Áno, kráľ. L, I. Od hora, Tamarka. L, I. L. L, I. Li. Áno, D a da. áno. V. O. Va. Bo. V. L. U. U. Áno. S. I. Si. Výborne. No. I. Na E. Ne. Nie. Ne. M. A. Ma. Áno. P. U. Pa. P, U je pu. Výborne. T. O. Ta. To. Výborne. K. E. Ka. Ka. Ke. Ruky, nohy. Pomaly a naspäť. Prekrížim ruky, nohy, nohy, nohy. A naspäť. Posledný krát a pekne. Hore prekrížim ruky aj nohy. Hore, hore. No ruky, nohy prekrížim. A naspäť.